Prechod spoločnosti Apple na konektor USB-C vo svojom najnovšom iPhone sa môže zdať spočiatku významný, ale obmedzené rýchlosti USB 2.0 portu USB-C bránia rýchlosti prenosu dát aj nabíjania, takže jeho príťažlivosť je menej presvedčivá. Toto obmedzenie platí aj pre port Lightning, ktorý teraz spĺňa štandardy USB 2.0. Port USB-C na iPhone 15 sa teda ukazuje ako výhodný predovšetkým pre používateľov náchylných na zabúdanie nabíjačiek alebo prechod zo zariadení so systémom Android. Avšak pre tých, ktorí výrazne investovali do príslušenstva k portom Lightning, ponúkajú iPhone 14 a iPhone 13 lepšiu kompatibilitu. Aj keď nosenie nabíjačky Lightning zostáva nevýhodou, existujúci používatelia iPhone sú pravdepodobne na tento prístup zvyknutí.